Počas čítania som mal možnosť prežiť celú škálu emócií. Niektoré pasáže som prečítal doslova jedným dýchom, pri iných som sa musel zastaviť, zamyslieť a precítiť všetko, čo sa mi vynorilo na povrch. Až potom som mohol pokračovať ďalej. Vyzdvihujem rado spisovateľský talent, ktorý je pútavý a autentický. Práve pútavosť a autenticita sú tým dôvodom, prečo sa táto kniha stáva pre mňa nezabudnutelnou a prečo sa k nej určite budem vrácať znova. Najdlhšia referencia zatiaľ, čiže úplne mi vyschlo v perách. A toto napísal Andrej Todt. Andrej je môj dlhoročný priateľ z Osenca, hneď tretia z hora. Andreja poznám z Osenca ešte z čias základnej školy. Andrej bol v inej partii, ja som bol v inej partii a vždy sa naše partie nejako stretli. My sme len tak vymenili pohľady a to bolo všetko. A ako spriatelili sme sa, už ani neviem ako poriadne, ale spriatelili sme sa až v Bratislave. Čiže celý život sme žili v Senci, ale priateľmi sme sa stali až v Bratislave a odvtedy to spolu ťahneme, čo už je nejakých dobrých 8-7 rokov. Takže ako mi táto kniha zmenila smerovanie, lebo ja som myslel, že ja v Senci zostarnem aj zomrem, ale keď som v 29 ochorel, tak som pochopil, že ak chcem byť zdravý, musím začať robiť všetky zmeny v živote, ktoré po mne tá choroba chcela. A jedna z tých zmien bola, že potrebujem sa odsťahovať z Osenca do Bratislavy. Takže tam som sa stretol s Andrejom opäť a naše cesty sa spojili, takže ďakujem ti, Andrej, za krásnu referenciu. Andrej je inak veľmi šikovný chalan, venuje sa grafikám a všetkému možnému, takže aj logo, ktoré vlastne mám na svojej stránke vľavo hore, alebo ktoré dávam aj na obálky, tak to mi Andrej pomohol skonštruovať celé, takže veľmi šikovný chalan a viem, že sa na ňo môžem hocikedy obrátiť, keď to potrebujem. Aj nepotrebujem.